že si pamätali. Musím sa priznať, že toto CD-čko dobíjeme s tým Hello, to bol môj nápad. Takže dámy a páni, chcel by som veľmi pekne privítať nášho dospelovca, ktorý je skvelý hudobník, skvelý skladateľ, fantastický rocker. Prosím, privítajme Maťa Ďurindu! Dobrý večer, zdravím to vážené publikum a som veľmi rád, že sme sa dneska takto všetci spoločne zišli na koncerte, na ktorom mám tu veľkú česť, aby som poprstil nové CD-čko Gladiátoru, a to CD-čko s názvom 13, a to si vážim, že mi dali túto česť a túto poctu. Ďakujem, chalani. Ďakujem pekne. A pevne verím, že nálada je dobrá. Výborná, tomu sa teším. Musím úprimne povedať, že kapelu Gladiátor si už dlhodobo vážim. Tento vývoj Gladiátoru trvá už vyše 20 rokov, keď sa kapela zjavila. Za chalanmi je obrovské množstvo práce. Je za nimi vyše 20 rokov krvi, potu, slz, hlavne veľmi veľa odohratých koncertov, veľmi veľa štúdiových nahrávok, veľmi veľa hitov, ktoré sa hrajú v slovenskom éteri, tomu som osobne rád. Pevne verím, dneska som si pozeral nový videoklip. Je to pesnička Sme gladiátori, ste gladiátori. Sú to silní gladiátori. Mám sa od nich čo učiť, že? Ja ťa nedoženem len tak ľahko, Maroš. Ani nechcem. Ale budem sa o to snažiť, aspoň aby som sa dohnal v muzike, pretože naozaj chalani sú výborní instrumentalisti. Je to kapela veľmi pracovitá a v tom sa môžem hlavne od nich učiť, že je to kapela súdržná. To je kapela, ktorá povie do ďalších rokov ešte veľmi veľa svojmu publikum. Toto publikum, chalani, máte fantastické. To je publikum, ktoré pri vás stojí. Toto je fantastické publikum. Ja som veľmi rád, že pre tento publikum poprsíme dneska spoločnými silami sami všetkými nové CD 13. My ho spoločne odrátame. Pôjdeme o desiatky, tak sa to robí. Tak teda, priatelia, to je dobrý nápad. To ma nenapadlo len tak ľahko. Pôjdeme o 13, keďže je to 13. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja si dovolím pribiť na členov Gladiátoru a na ich verných fanúšikov. Nech žijete. Máte pre sebou fantastickú kapelu. To je Gladiátor. Chalani, na vaše zdravie. Ja viem, že piť z fľaše sa nepatrí, ale čo mi iné ustáva. Chalani, pripite si a potom dajte kolovať. CD je pokrstené jasným krstným otcom. To ma teší. Maťo, veľmi krásne ďakujeme za skvelý krst. Maťo Ďurinda. Niekomu narobíme takéto pokrstené, CD je také